Prepačte, že meškám! Volám sa Artur, som kaderník, viete? Dobre, hotovo. Čo si to spravil? Vyzerám ako škrečok! Čo, nepáčia sa vám účesy? Od tvorcov Kung Fu Panda, rodinka úžasných Toy Story 3. Sme tu v nebezpečenstve. Temný čarodej vládol a Pazúrov rád mal veľkú moc. Prichádza legenda. Musíš tie vajcia vziať do Kastílie sám. Ja? To nie. Artur, budúcnosť Kastílie závisí od teba. O nečakaných hrdinoch. Idú po tých decoch. Ktorí sa práve vyliahli. Snažil som sa ich ochrániť pred Pazúrovým rádom, ale zlyhal som. Sklamal som vás. Ako z divých vajec. Do nich! Viac šípov! Vráťme im ich naspäť! V kinách od 13. marca.